Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu. Aj dnes v novinách veľká prezentácia Slovenska. Dediny, dzedziny aj valali. Tam parobkovo provadzili a tam ešte cískali s parobkoma. Hej, hej, hej. Tipnite si, ktorú obec vidíte. Dnes vás zavedieme do dediny, kde si aj v moderných časoch vedia ženy napriasť nite a ak treba, tak aj utkať koberec. Ponúknú vás aj miestnou špecialitou, ktorá sa volá krepľa. Dominantou obce je kostol, ktorý je národnou pamiatkou. Vedľa neho stojí kaštiel v štýle francúzskeho baroka. A ešte vám našepkám, obec dnešnej hádanky je poriadne, ale naozaj poriadne dlhá. Tušíte, kam sa vyberieme? Viete, čo sú to kreple? V reportáži o dedine z dnešnej hádanky vám to prezradíme. Ide sa do Dlhého nad Cirochou. Čiperné babičky tam ako jedny z mála ovládajú sotácké nárečie a elánu majú na rozdávanie. Mladým vysvetľujú, že zábavu netreba hľadať iba na internete. S radosťou vás naučia priasť aj tkať. Veď sa pozrite. Dlhé nad Cirochou, názov obce vôbec nie je náhodný. Dedinka má bezmála 4 kilometre. Keď sem prídete, neprehliadnete tento kostol. Kostol svätej Anny je vlastne kultúrnou pamiatkou. Bol postavený v 13. storočí. Ľudia v obci sú nábožensky založení. Už 300 rokov predtým, ako vznikla farnosť v okresnom meste Snina, stála fara v Dlhom nad Cirochou a spadalo pod ňu 37 obcí. O tom, že sa bili za vieru, hovorí udalosť spred 60 rokov známa ako Krvavá nedeľa. Komunisti chceli vtedy zakázať veriacim ísť na odpust do vedľajšej obce. V tej vyšetrovačke tiekli potoky krvi týchto ľudí, ako kruto postupovala svetská moc. Vedľa kostola stojí kaštieľ. Od roku 1322 patrila dedina Drugetovcom, neskôr Širmejovcom, ktorí si tu postavili kaštieľ v štýle francúzskeho baroka. Prišla mi novina. Ženy z folklórnej skupiny Kudzeľ dokonca aj za hranicami Slovenska ukazujú, ako sa mládež zabávala v čase, keď nepoznali televíziu ani rádio. Tad ja večer chodila každý večer na priatky. Tam chodili či do sušedov, alebo do nás. Priatky boli po 12 žany byli a my predli bešedovali. To tak po cehu a tam ono tak šumne ide. A to mám tak ťahať? Tam ťahať, ale s tým musíš sa obrácať furt. Tým točiť, aby sa neviem, čo mám skôr robiť. Teraz to raz. Tam parobkovo provadzili a tam ešte cískali s parobkoma. Hej, hej, hej. No, kotra už mala frajera, tá už žiadne ešte císka. Tieto ženy ako jedny z mála ovládajú sotácké nárečie a vedia napiecť aj tradičné dlžanské jedlá. Toto sú podlhovasté šišky? Áno. A vy ich voláte? Krepľa. Napečú, napradu a ak si zmyslíte, že potrebujete koberec, stačí zajsť za pani Annou. Tá má viac ako 70-ročné krosná vždy po ruke. Poriadne a prežili. Na druhú. Nepatrí tam furt. To musí sa uznať. Nezabúdať na zvyky predkov, to sa snažia v Dlhom nad Cirochou vštepovať už deťom v materskej škole. Možno práve vďaka úcte k minulosti majú v tejto dedinke energie na rozdávanie. Na zdravé, teraz pijem práve. Z Dlhého nad Cirochou Jana Veľasová, televízia Joj.